Dáň a páni, chcem natočiť ešte jedno video na rozhodničku. Toto je na rozhodničku video. Takže moc som si užil to YouTube, ale vianočné videá budú mega. Mega videá budú. Budú super videá tie vianočné. Proste tak. Ako je teraz mám GTA 5. Mám to stopnuté len. A dámy a páni, môžete čakať až na Vianoce videá. Vážne to bude zábava, vianočné videá. Budem točiť s kamarátmi, Lukáškom a tak. Budem točiť vianočný update, vymyslím GTA 5 asi, neviem. A tak. Takže ja sa s vami učím, vidíme sa v zime. Užívajte si školu. A ja idem tiež už do školy. Takže v zime sa zase uvidíme. Ja sa s vami učím a užívajte si. A ja sa s vami už naozaj učím. Zase čau.